j'avais dessiné sur le sable son doux visage qui me souriait. Puis il a plu sur cette plage, dans cet orage, elle a disparu. Et j'ai crié, crié, Aline, pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pleuré, oh, j'avais trop de peine. Vedela som a stále viem, že nech sa stane čokoľvek. Aj ten najhorší prúser môže ísť za tebou. Možno mi najprv vynadáš, možno sa mi pritom aj trochu zasmieš, ale vždy mi pomôžeš. A hoci medzi nami boli a sú často aj hádky, veď sme obe poriadne tvrdohlavé, nikdy to neznamenalo, že sa na seba nemôžeme spoľahnúť. A teraz ty, Marek. Od prvého momentu, keď som ťa spoznala, bolo jasné, že si dobrý človek. Taký, ktorého si nielen moja sestra zaslúži, ale ktorého chce mať celá rodina po svojom boku. Si ako môj starší brat, za ktorým si vždy môžem ísť poradu, alebo pre odpoveď na hlúpu otázku o formule. Už dávno ťa berieme ako nášho a dneškom sa to stáva aj oficiálne. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Stále máš celý deň vážnu tvár. Vieš dobre, že nie som skúpy na pohľady, ktoré pália. Skús usmiať sa, veď je to krásny dar. Smiech zohreje ústa, smiech je náš dážď. Žiaľ smedná pusta, nech teda hrá kapela chýrna, čardáš dvoch srdc. Hejja! Tak ja mám ten panák. La la la